Vítajte pri pravidelnom podcaste My športujeme. Dnes pokračujeme v atraktívnom rozhovore s Ľubomírom Moravčíkom, s ktorým sme sa venovali problémom v klube FC Nitra. Sám jeden to veľmi ťažko ťahá v rámci Nitry, lebo nemáme takého mecenáša, sponzora. Mm-hmm. A keď sa nedajú ľudia dokopy, tak jednoducho ten futbal tu zanikne. Prešove už mobilizujú síly, už sa tam zapojili do toho ľudia, ktorí, hlavne mesto sa zapojilo. V Michalovciach to funguje, kde je mesto zapojené. Neviem, tie Košice, ak sú na tom, kde mesto absentuje. Bystrica sa tiež troška spamätala, udržali aspoň tú druhú ligu. Myslím, stále tieto krajské mestá. Takže my darmo budeme rozprávať, že prečo tam nie je tie krajské mestá. No tak keď sa budú k tomu tak správať ľudia. Viete, v tých okresných mestách to držia tí primátori, na tých menších mestách to držia tiež starost, alebo v dedinách starostovia. No, keď dokáže Marcelová hrať tretiu ligu, alebo ja neviem, Imel tretiu ligu, tak musí to dokázať aj Nitra. Len nemôžeme sa správať, že ja nič, ja muzikant. Jednoducho, každý by mal tú zodpovednosť zobrať na seba a snažiť sa spoločnými silami niečo vyriešiť, ale sám určite nie. Nevidím, že majitelia terajší sú schopní to sami vyriešiť. Bohužiaľ, výsledky ukazujú, že nie. Nie sú schopní. Tak im treba pomôcť, alebo treba sa s nimi porozprávať a treba ich vymeniť. Neviem. Ja nie som, viete, keď niekto sa dá zvoliť za primátora, tak by mal brať všetky tie veci do úvahy, že jednoducho je to aj šport, je to kultúra, sú tu cesty, sú tu chodníky. Keď si myslíš, že bude robiť len chodníky, cesty, tak je to zle. Keď si bude myslieť, že bude robiť kultúru, tak je to zase len zle. Musí robiť všetko, bohužiaľ, preto je primátor, preto je šéf mesta. A na to má aparát ľudí, má odborných poradcov, ktorí sú šéfovia svojich odborov. Takže jednoducho treba hľadať riešenia. A ja si myslím, že oni skôr nerobia nič. Mne nejde do hlavy jedna vec. Ja keď som hrával prvú ligu, keď som mal zhruba tých 15 rokov, alebo 16, tak bolo tradíciou, že Nitra patrila medzi najlepšie kluby na Slovensku. To znamená, že Nitra a Slovan sa vždy bili o titul. To si pamätám ja. Aj vďaka vynikajúcej akadémii, aj vďaka tomu, že tam chalani chodili spolu aj do školy a tak ďalej, a tak ďalej. No a prečo to vnitre napríklad nefungovalo tak, ako to funguje napríklad v Trenčine alebo v Žiline, že kopa mladých šikovných hráčov odtiaľ vyšlo, ale ten klub si akýmsi spôsobom nedokázal zarobiť tým predajom na seba? No, to je krátkozraké. To sú také tie špekulácie, že budeme predávať a uživíme sa. Áno, my sme mali šťastie, ja keď som tam bol, sme mali šťastie, že sme vtedy v zime predali hráčov za 600 000, takže sme vyplnili tú dieru, o ktorej som hovoril, že sme nemali síce už sponzorov, ale chvála Bohu sme predali hráčov. Lenže to sa môže stať rok, že máte to šťastie, že predáte a nepotrebujete sponzorov. Lenže to nemôže byť stále, lebo sú roky, keď sa nepredá. Proste jednoducho hráči pod zmluvou nemajú ponuky, mladí odídu bez, možno len nejakou menšou, za menšie odstupné, lebo jednoducho nemajú zmluvy. A to proste, kto troška rozumie v futbalu, vie, že to nie je vypestovať papriku, rajčiny a ísť na trh a predávať. Proste to je tak, sú roky, keď je silná generácia, že sa hráči predajú, sú roky, keď sa nepredajú. Ale ja hovorím o tom základe. To by mali byť vždy peniaze, ktoré prídu a majú byť plus. A nie čakať na to, že my predám hráčov, budeme niečo sanovať a niečo budeme lepiť. To sú mylné predstavy. To nie, futbalisti nie sú kravy alebo kone, že teraz ich zoberieme a budeme ich vodiť a teraz niekto ich bude pozerať im na zuby. Proste musí byť aj trh nejaký. Bola aj pandémia, kde sa prakticky nič nehybalo, takže aj to prišlo nevhod. Jednoducho, ten slovenský futbal je na takej úrovni, že milióny nečakajme a tých pár 100 000, keď sa sem tam niečo podarí, tak to je na to, aby sa naozaj prilepšilo, ale nie, aby sa zachraňoval nejaký ligový klub. To nikdy dlhodobo nefungovalo. To, že predáva Žilina hráčov, ale predáva, ale sú roky, keď nepredajú, tak jednoducho musia to tam nejak doplniť. Potom boli roky, keď možno sa im nedarilo z začiatku, tak jak bolo treba. Pozrite, v Žiline ide hráč
Bernard ide do druhej belgickej ligy na hosťovanie. Lebo proste oni to robia veľmi dobre, lebo sú ľudskí, sú chápaví a vedia, kedy ten hráč potrebuje zmeniť dres. Niektorí ho zmenia za 500 000 eur, niektorí idú na hosťovanie zadarmo, niektorí idú tam, druhý tam. Robia to výborne, ale nemôžu sa spoliehať na to, že predám hráčov budú vyplňať všetky diery. To je blbosť. To tak nefunguje. To tam musí byť základ a to všetko, čo príde navyše, je len bonus. To, kto si myslí, že futbal je biznis, tak to je hlupák a blázen. A ja poviem, kto má 10 miliónov eur na účte, tak nech ide robiť futbal a za 10 rokov nemá nič. Tomu garantujem. A môže si myslieť, že vychováme si ho, nevychová nikoho. A sem tam, keď niekoho predá za 200 000, tak tomu akorát bude na kávu. Ale každý, kto má 10 miliónov za 10 rokov, má nulu, tomu garantujem ja. A keď nemám pravdu, tak nech si to vyskúša. Nech príde do Nitry a nech to naleje 1 000 000 eur každý rok a som zvedavý, že čo z toho bude mať za 10 rokov. Ono to tak funguje takým podobným spôsobom asi aj v ostatných kluboch, aj preto často počujeme slova vďaky mecenášom ostatných klubov a je to naozaj, už sa to tak obracia do toho pozitívna, pretože kedysi tí majitelia klubov boli skloňovaní medzi fanúšikmi ako persony skôr takéže horšie, ale aktuálne už je to úplne o niečom inom. Tá situácia sa mení, keďže na Slovensku sme pocítili, čo to je nemať mecenáša v kluboch. A dobre, pán Moravčík, perfektná debata, myslím, za nami, čo sa týka klubu Nitra, lebo sme vysvetlili ľuďom, ako to je systematicky, aby, lebo na Slovensku sa veľmi ľahko povie, a tam to pokašľali, lebo toto, a bodka. Ale zvyčajne si ľudia neuvedomujú, že to je jeden z tých krokov, ktoré proste sa musia, dá sa povedať, pokaziť za sebou. Ja sa budem vás pýtať, ale máte za sebou reprezentačnú slušnú kariéru, sledujete určite aj našu reprezentáciu. Ako vy vidíte aktuálne ten náš repre káder a jeho silu, jeho potenciál a možno nejaké tie prírastky do budúcnosti? Ako to vnímate vy aktuálne? Ja si myslím, že teraz je taká lepšia situácia, aká bola na konci minulého roka. Predsa len niektorí hráči troška pookriali, keď môžem spomenúť Lobotku. Určite je pozitívum, že Hansko je v dobrej forme momentálne zo Sparty, kde ho potrebujeme na tú ľavú stranu. Ostatný, Hamšík začal dobre sezónu, si myslím, že je zdravý a dobre potrenoval. Kucka je vo Watforde, čo je super. Takže Strelec veľmi dobre začal, Šranc, Slávy, takže si myslím, že máme teraz aj ten útočný potenciál troška lepší. Ja by som určite niečo zmenil, lenže ja som neni reprezentačný tréner. Ja keby som to zmenil a nevidie to dneska v mojej hlave, no tak by sa nič nestalo, ideme ďalej. Lenže keď to zmení tréner repre a nevidie to, no tak on bude ten blbec. Takže ja mu nezávidím, lebo verejnosť čaká nejakú zmenu, čaká niečo pozitívne smerom dopredu, len pretože chceme vidieť futbal. To je, preto ho pozeráme, lebo nás to baví a chceme vidieť futbal. Nechceme vidieť neaktívnych 11 hráčov alebo 10 v poli, ktorí budú len vyčkávať. Jak sú schopní, neviem, jak sú nastavení. Ja si myslím, že taktika je jedna vec a potom je to ponímanie každého hráča druhá vec, že ako dokáže tú robdu podržať, ako sa dokáže presadiť jedna jedného. Dnes povedal Kucka jednu veľkú vec, že anglická liga menej hovorí o taktike, viac hovorí o tej individuálnych schopnostiach hráča, fyzické pripravenosť, schopný v súbojoch vyhrávať súboje, či už ofenzívne, defenzívne. A preto je zaujímavé, lebo proste niečo sa deje. My hovoríme viac o taktike, ale darmo budeme robiť taktiku, keď tí hráči sú neni schopní individuálne sa presadiť. To by potom mohli takticky zahrať aj dolné, horné proti silnému súperovi. A to tak nie je. Rozhodujú hráči. A mne už tréner nemusel vysvetľovať v reprezentácii taktiku. Proste postavím ma na určitý post a na tom poste som vedel presne, čo mám robiť. A preto som bol reprezentant. Tomu už taktiku nemusíš. Takže nehovorme o taktike trénera. Hovorme o tom, ako tí hráči príjmu ten spôsob boja, že či budú ochotní behať jak blázni, hore-dole, robiť tlak na súper, a či budú ochotní dostávať súboje, vyhrávať súboje. A to je, myslím si,
v tomto sme lepšie pripravení, ak sme boli možno minulý rok, lebo sme mali proste kopu hráčov, ktorí nehrávali a to dneska sme na tom lepšie a bolo by dobre, keby to bolo vidieť na ihrisku. A to sa musí každý hráč individuálne do toho vložiť. To znamená, že my chceme vidieť Lobotku pred tým, keď nebol Lobotka, chceme znova Lobotku takého. A keď to bude robiť, to mužstvo pokrie. Kucka je v dobrej forme, Hamšík je v dobrej forme, Mak dal 2 góly v poslednom zápase. Nech hrajú a nech ukážu. To je celé. A taktika tam nerozhoduje, lebo to je o tom, že kto bude viac behať, kto bude viac vyhrávať súboje, kto bude viac odvážny. Nikto nikoho nezakazuje útočiť. Ale, a potom, keď zautočíš, musíš aj brániť. To znamená, že musíš mať natrénované, aby si behal po sebe 4,50 a nie jednu. No keď ju odbehneš jednu a musí sa vydýchať, no tak to je naprvé. Musíš odbehnúť jednu, druhú, ešte tretiu a ešte sa musíš vrátiť. A to je ten moderný futbal. Keď toto budeme robiť, môžeme vyhrať aj so Slovincami. Keď budeme stáť zadu a čakať, tak možno nám dajú jeden gól a už potom sa z toho nespamätáme. Takže ja nehovorím o taktike, či budeme hrať 3-5-2, ja hovorím o tom, že keď tam prídu hráči, aby hrali to, čo vedia, a odvážne, odvážne, nič iné, nebáť sa. No, pán Moravčík, my sme prebrali, myslím si, že dnes tri také veľmi zaujímavé témy, aby som to zhrnul. Držíme vám palce vo vašom projekte, ktorý vyzerá veľmi dobre a dúfame, že pomôže nášmu futbalu a ďakujeme za váš čas. Ja ďakujem za to, že ste ma oslovili a verím, že diváci nezanevrú na futbal, lebo futbal je krásny šport a si myslím, že ja si myslím, že aj v Nitre, keby to poňali, ak to mali poňať, že jednoducho hráme tretiu ligu a nehráme prvú ligu, lebo tváriť sa, že hráme prvú ligu a nehráme ani tretiu ligu, je zle. Ale keď budú hrať poctivo tretiu ligu, tak aj tých 500 tisíc ľudí príde na ten futbal a bude mať z toho dobrý pocit. Ale zatiaľ, bohužiaľ, mám pocit, že si myslíme, že hráme prvú ligu a nezistili sme, že hráme tretiu ligu. No a takže tam si to treba upratať hlave a samozrejme zabezpečiť to, aby tí hráči, aj keď im slúbia len 500 eur, aby im ich dali. Lebo v tých iných kluboch, dajme tomu, že nemajú takých drahých hráčov, ale majú ich možno za 300 eur, ale im ich dajú. A to je podstata celého fungovania. Slúbim to, čo môžem dať. A potom to bude fungovať. Ďakujem. Pozdravujem všetkých. Ďakujeme aj my. Získajte exkluzívny športový obsah z regiónov. Digitálnym predplatným pomáhate tvoriť aj My športujeme. Viac informácií na myregiony.sk.